Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Začíname 160. kolo. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Gold Nuggets. No. 1968. Prvá svetová vojna, 1918. Chorvátska. Jadranské more. Aká hora na Slovensku? Veľký rozsutec v Bierolách. Kryváň. Podľa tvaru by som dal Kryváň. Lomnický štít. Lomnický štít. A je to Chopok. Najväčší ostrov sveta, Madagaskar, Grónsko je väčšie. Socialistický štát je Vietnam. Chrám Matky Božej v Paríži, Viktor Hugo. V Ázii nie je. Tadžikistan, Alžírsko, to je Afrika. Statív, stojan, trojnožka. Mein Kampf, kokostrán. Sedemstodvadsať. Sedemstodvadsať. Merkur, Venus, Zem, Mars, Jupiter, Saturn. Dievča. Tu. Konvica, tu. Balón. Balón, balón, tu. Takáto konvica. Toto by malo byť detko. A teraz tieto dve konvice. Dčko. Je to súčet. Takto. Zošik má dva. Najväčšia ostrovit Karakal je a Európy Rys ostrovit Sarka Farka Lúpežník. Spojené to je, je tam takéto, takéto, tento otvor, nepasuje Ačko, nie, Bčko, Bčko, toto by šlo, toto. Nejaký veľký výbežok, len to, že by bolo to dobré. Potom toto. No. Je to také blbé. A tu sú nejaké. Mám tu už pomalý chaos. Vyraním otázku. Nechce sa mi to.
Čo je to kontúzia? Asi by som dal toto. Je to tak. Bitka Waterloo 1815. Živočiš, sova, vír veľký, dal by som vír veľký. Nie? Kalous. Kalousek. Neviem, ako je to po slovensky. Kto nehral deci 20 tomu študoval? Neviem. Kto nakreslil Kremienka a Chocholužíka? Štvrtek. Asi štvrtek. Nie. Celba Smetana. Smetana. Dám Smetana. Lebo Smetana. Pšeničné pole s ránami. No, pasoval by Slaviček. Nie. Vincent van Gogh. Pšeničné pole s ránami. Oliver Twist. 1 plus 8 je 7. Čo je toto? V ktorom štáte? To je zákon na Španielsko. Sagrada Familia. Najväčší živý vták. Kiwi emu. Nie. Štros.